Dobrý deň. Dnes vám v krátkosti predstavíme bezpečnostné dvere, ktoré sme použili na projekte v Prešove. Nachádzame sa teraz vlastne v interiéri, v jednom byte tohto bytového domu a predstavím vám produkty, ktoré sme tu nadodávali, montovali. A práve vidíme vstupné bezpečnostno-požiarne dvere, ktoré spĺňajú všetky požiadavky investora. To znamená, majú bezpečnosť, majú protipožiarnú odolnosť a zvukovo-izolačnú odolnosť. A čo je na tých dverách špecifické? Vidíte, že je tu výška. Výška je 2,5 metra, ktorú sme tu narobili. A aj pri tejto výške vlastne tieto dvere spĺňajú všetky požiadavky. Sú vybavené bezpečnostnou kľúčkou a nerezovým prahom. Na ňom je momentálne taká folia ochranná, aby sa tento prah nepoškodil. A ďalej vlastne tieto dvere sú vyrábané na mieru, to znamená, že sú to exkluzív a vochuná individuál, ktoré vlastne dokážeme vyrábať na každý rozmer. Ak má investor požiadavku, ak boli 2,10 m, 2,10 m. Ak majú požiadavku, že má byť vyššie ako tu na 2,50 m, dokážeme vyrábať takúto výšku. A dvere sú osadené vlastne v taktiež našej zárubni a sú to bezfalcové dvere, to znamená, že skryté panty, skryté zámky, nevidno nič a je to úplne hladké.